Mnohí veria, že sa k nám blíži Nibiru, neviditeľná planéta skazy. Predtým, než tento mýtus pošleme do prázdnoty, nezabudni sledovať temný horizont. Miesto, kde nás zaujíma len merateľná pravda. Nibiru má však neriešiteľný problém – gravitáciu. V roku 1846 sme objavili Neptún len vďaka tomu, že svojou silou jemne vychyloval dráhu Uránu. Ak by v našej sústave existoval objekt veľkosti Nibiru, dráhy všetkých planét by boli rozvrátené. Nič také sa nedeje. Navyše, po celom svete, cez astronomickú optiku, každú noc sledujeme zákryty hviezd. Nibiru by fungovala ako obria čierna clona, ktorá by neustále zhasínala vzdialené hviezdy. Žiadny takýto tieň neexistuje. Ani hypoteticky neviditeľné teleso sa nedokáže skryť pred infračervenými pozorovaniami. Prieskum WISE systematicky zmapoval celú oblohu a vylúčil prítomnosť takéhoto masívneho zdroja tepla. Fyzika nepustí. Ak by tu bola, už dávno by sme o nej vedeli.